Poďme. Nebudú mi tu všetci na decko čumieť ako v zoologickej záhrade. Okamžite ju dajte na VIP. Nie, počkaj. Na VIPčke predsa máme Kláru. No tak ju vymente, padajte. Nepočuli ste? Daj Kláru, nechám. Mladý, môžeme sa konečne vážne porozprávať. Alexandrina toxikológia. GHB. Gamma hydroxybutyrát. Tekutý heroín. Ale no tak, netvárte sa mi tu, že o tom počujete prvý raz. Ja viem veľmi dobre, čo máte za sebou. A čo presne viete? Myslíte si, že som absolútny debil? Že ja si nepreverujem, koho sem prijímam? Viem, kto ste, aj čo máte za sebou. A už dávno som vás odtiaľto mohol vyhodiť. Ale ja to neurobím. Ak mi okamžite nezistíte, kto je ten hajzel a jeho meno, ktorý je to predáva. Rozumiete? Že vie, čo si zmoknutý? On tom nevie. Čo? No čo? Že som díloval. Aj to, že som bol namočený do Kamilinej smrti. Ako som jej nepomohol, lebo som bol ožratý a potom to proti mne použili a nemohol som svedčiť. A ty si sa dosral a nedosvedčil si ani to, čo si dosvedčil. Pokoj sa v prvom rade. Na čo to tu teraz vyťahuješ? Ona mala v tele GHB. Alexandra. Tú istú drogu, ktorá zabila Kamilu. Náhoda. A čo ak nie? Ja zistím, kto je to predáva. A ty mi pomôžeš. No tak to oper tralala. A prečo akože ja? Lebo mi niečo dlžíš. Chlapci, čo je? Nemáte robotu? Áno, viem, prepáčte. Idem.